Maľoval od detstva, zdroje nachádzal vo svojom rodisku na Orave. Príroda preňho ich v súčasnosti predstavuje mnohé tvorivé podnety. Keďže som veľa cestoval, tak som pritom neraz obdivoval neuveriteľnú krásu prírody, obdivuhodné úkazy, scenérie i kúzla, ktoré vytvorila na tejto planéte. Povedal výtvarník Iggy Brezo pri otvorení svojej londýnskej výstavy nášmu spolupracovníkovi Jozefovi Baňákovi. Na londýnskej Kensington Palace Gardens sa nachádza množstvo zahraničných ambasád a medzi nimi aj slovenská. Tu sa začiatkom februára slávnostne otvárala výstava obrazov slovenského maliara Iggyho Brezu. Je potešiteľné, že naše diplomatické zastupiteľstvá aj takýmto spôsobom šíria slovenskú kultúru vo svete. Londýn je globálne mesto. Je to mesto, kde je obrovská konkurencia, mesto, ktoré je zvyknuté na tie najkvalitnejšie umelecké diela a presadiť sa tu vôbec nie je jednoduché a myslím si, že našim príspevkom je doniesť moderné slovenské umenie a trošku rozšíriť obzor našich britských priateľov o tom, aké umenie sa tvorí v strednej Európe. Výtvarné umenie má tú výhodu, že prekonáva bariéru jazyka. A že tie obrazy sú zrozumiteľné bez potreby tlmočenia a evokujú náladu, evokujú pocity a tým pádom sú podľa mňa zrozumiteľnejšie ako častokrát akokoľvek hovorené slovo. Aj keď Iggy Brezo maľuje už od detstva, predstaviť svoju tvorbu verejnosti sa rozhodol až pred 2 rokmi. Odvtedy putuje z výstavy na výstavu. Po Bratislave sa predstavil v Košiciach, potom v Prahe, medzi tým v kalifornskej Pasadene a najnovšie v Londýne. Rozhodnutie vytvárať umenie pre ľudí je dlho zrejúce vo mne, ale jedného dňa to vyklíčilo a myslím si, že môj vek napovedá tomu, že asi by som už mal dať voľný priestor tomu, čo robím, lebo ma to nesmierne teší, baví a mám ešte veľa čo povedať a namalovať, aby som zanechal to, čo by som chcel zanechať. Najviac milujem také obrazy, ktoré majú v podtexte prírodu. Prírodu a jej čaro, jej rozmer, jej fantáziu, jej kúzlo. Kúzlo, ktoré nás nasáva atmosférou, ktorá nás potom ostáva nejak dlhšie, ale príroda je nekonečná inšpirácia. Oceán, hory, lesy, stromy. To je základ môjho nejakého vnímania okolia a prenašania do obrazov. Medzi hostiami vernisáže bola aj výtvarná kurátorka Mary McCohyová, ktorá je presvedčená, že výstavná aktivita slovenskej ambasády môže mladým slovenským umelcom pomôcť presadiť sa v Londýne. V Londýne venujú galérie, najmä tie súkromné, veľkú pozornosť objavovaniu nových výtvarných umelcov. Vystavujú ich práce v galériách a umožňujú im predstaviť sa verejnosti. Veľvyslanectvo prostredníctvom takejto výstavy môže spojiť mladých výtvarníkov s mecenášmi, sponzormi a s ľuďmi z branže tu v Londýne. Výstava Iggyho Brezu potrvá v Londýne do konca februára.